5 vecí, čo nás v Helsinkách prekvapilo. Prohibícia na alkohol. Oddelená alkoholická zóna na vianočných trhoch, z ktorej sa nápoje nesmú vynášať mimo. Dozeral na to niečo ako policajt. A tým pádom aj veľmi drahé alkoholické nápoje. Alko punč stal 9 €, nealko 4 €. A do punču si vždy môžete dosypať mandle a hrozienka, vraj to prináša šťastie. Prístupnosť pre kočíky. Všade plošiny a znížené miesta, aby človek s kočíkom alebo na vozíku pohodlne prešiel kamkoľvek. Dokonca v mestskej knižnici je aj zóna na odparkovanie kočíkov. Saunový svet v centre mesta. Saunovanie je pre Fínov srdcová záležitosť. V centre majú veľký saunový svet a ochladzovacie bazény sú priamo v Baltskom mori. A vždy, keď sme šli okolo, tam bolo dosť ľudí. Široké možnosti mestskej hromadnej dopravy. Lístky rozdelené samozrejme na zóny, ale do tej širšej varianty sa zmestil aj vlak z letiska do centra, električky kade tade a samozrejme autobusy. Je tam aj metro, ale to sme nevyskúšali. Bonusom je aj loď, napríklad za 15 minút sa dostanete na ostrov Suomenlinna. Fíni sú veľmi milí a nápomocní. Vždy pomohli a poradili. Dokonca aj keď sme bežali na trajekt 3 minúty do zavretia gateu a nevedeli sme naskenovať lístok, tak nám pani z okienka prišla pomôcť a na loď sme dobehli 1 minútku do odplávania. Ak chceš počuť celú túto vtipnú story, napíš do komentára slovo loď.